sa nevzdal, preto ju oslovil. A ja viem, Žanet, z vašich textov, ktoré čítam, sú úžasné, že používate spojenie ľudia vysokej nádeje. Čo to znamená? Čo je to? Je napríklad pán Milan je človekom vysokej nádeje? Keby sme sa mu prizrali bližšie, tak pravdepodobne bude. A hlavne si vybrala pani Eriku, takže niečo v tom bude. A čo myslíte, niektorá z vás tuší, koho psychológovia označujú za ľudí vysokej nádeje? Sú to optimisti. A je to tak preto, lebo ak vy máte ten dar, že ste vyrastli v prostredí, kde bol ten optimistický mód a máte to v povahe, tak niektoré veci vám idú ľahšie, to máte určite vypozorované. Ak máte tendenciu byť skôr pesimistické, tak s niektorými vecami sa väčšine potrafíte. Ale aby som vlastne vystihla to, prečo sa nám na svet lepšie pozerá optimisticky, tak som čítala taký zaujímavý výstup, ktorý ma presvedčil o tom, že bude pravda, že optimisti žijú dlhšie. Určite ste to už počuli. A keď vlastne psychológovia uvažovali nad tým, že ako vôbec toto dokázať, lebo počas života na tej vzorke spútaných ľudí by bolo veľmi ťažké ich odizolovať od takých mimov, ktoré by sa nedali exaktne preukázať, tak vymysleli, a to už bolo v roku 1900, čo mi príde teda už na ten začiatok storočia také pokrokové, že sa vyberú do kláštora. Lebo tam im prišli tie podmienky také ideálne, neohrozené, vtedy ešte taký mierostres nebol, ale novicky, ktoré prišli skladať reholný sľub, museli napísať životopis, taký rozsiahlejší a aj zaujať postoj, aký majú k životu a vyjadriť sa teda, že či sú optimistické. A predstavte si, že keď po 84 rokoch sa vrátili k analýze toho, že koľko z tých najoptimistickejších mníšok žilo, tak čo myslíte v percentách, koľko ich žilo v 84 rokoch? Bolo to 90%. Kdežto z tých pesimistiek žilo už len 30%. A ešte dokonca o ďalších 10 rokov žilo viac ako 50% tých optimistickejších mníšok. Čiže z tohto môžeme dedukovať, že skutočne ten optimizmus nám dodáva v živote viac pohody, viac nádeje, viac radosti. A samozrejme nie je to o tom, že prerobíme teda všetkých pesimistov a vyrobíme z nich niekoho pozitívnejšieho, to mi tak celkom nejde. Ale to, čo ide, je nejakým spôsobom ovplyvniť ten postoj k životu. Mať ho nastavený tak proaktívnejšie, čiže netrapiť sa vecami, ktoré nebyť, nebyť taký skeptický. Asi máte vo svojom okolí človeka, ktorý to má tak, že nemôže sa cítiť dobre práve preto, že by sa cítil zle, lebo sa má dobre. Bolo to také komplikované. Čiže on by mal také výčitky, že mu je dobre, že radšej sa nebude cítiť dobre. Toto je ten mód, ktorý nám tam nerobí dobrotu a potom si skracujeme život. Čiže ak chcete byť dlho mladé, krásne a radostné, tak myslíte